Iglesia de Dios, al bien en el Kingdom. Fifth Place Award. Kuwait, Khaled Hamoudi. Fourth Place Award. Italy, Marco Savigni. Bravo Marco. Bravo Marco. And now the medals. Two athletes from the United Kingdom, one athlete from Spain. Mr. Pat Warner presents the next medal, bronze medal. United Kingdom, Samson Dawda. Mr. Stacy Kaufman presents the bronze medal to the third, to the second British athlete in this final, Samson Dawda. Zobero do prostredku, siahne do prostredku sebe. This is the final edition now between United Kingdom and Spain. Second place, the silver medals goes to Lucas Gavis, United Kingdom. This is Lisa Fury and Mr. Patra Warner presents the silver medal in the first runner-up today, Lucas Gavis. Ahojte všetci. Moje meno je Lukáš Gábriš, niektorým som známy, niektorým nie. Som kulturista, žijúci v zahraničí, žijem v Anglicku už 14 rokov. Reprezentujem United Kingdom. A momentálne asi pred pol hodinou skončili preteky Diamond Cup, IFBB, medzinárodná súťaž, na ktorej som obsadil, ako vidíte, druhé miesto, striebornú medailu. Spokojný si? Musím byť úprimný a vždy som úprimný v tomto športe. Nemal som formu, s výsledkom som spokojný. Čo ďalej? Čo bude ďalej? Teraz sa budem venovať rodine, priateľke, pretože, ako viete, veľa ľudí trpí. Veľa ľudí trpí, keď sa kulturista chystá na súťaž, aj keď sa veľmi snažím, aby netrpeli. Už som sa rokmi naučil ich netrápiť. Ale snažím sa teraz stráviť čas s rodinou, oddychnúť si pár dní od tréningu a potom naspäť k tréningu. No a na budúci rok zase by som chcel vyskúšať medzinárodné súťaže a ísť na majstrovstvá Británie a tam získať absolútnu výhru alebo aspoň zlatú medailu. No. Kto ma prišiel podporiť? Kamaráti, z posilovne samozrejme, rodina, priateľka, brat, mama priletela zo Slovenska, moje priateľky. Mama moja milovaná, s mojim milovaným bratom, s mojou milovanou frajerkou a s mojou možno svokrou budúcou, ktorú tak strašne mám rád. Ona mi vždy také dobré veci napečie, keď tam som. Ďakujem, gratulujem. Ďakujem, Igor. Ďakujem. Čau.